Ak ste tu teda noví, ja som Ivy a toto je kanál Ivy a Jeans. V dnešnom videu si vás teda dovoľujem pozvať niečo sa dozvedieť viac o nich a dnešnou tému teda bude správna výživa. Ako všetci viete, správna výživa činčíl je základom pre jej správnu životosprávu. Chov tohto domáceho zvieratka závisí teda aj od toho, čo svojim miláčikom dávate. Strava činčíl je dôležitá, pretože obsahujú množstvo zložiek, ktoré im poskytujú dávku vitamínov a pomáhajú im brúsiť zúbky. Keďže je to druh hlodavca, ktorý chováme v domácnostiach, je potrebné im dodať čo najviac možností na prebrúsenie zúbkov. Takže také drievko, napríklad z jablone, by v klietke chýbať nemalo. Ale teraz sa pozrieme teda na krmenie. Čo vlastne jedia? Ich základom stravy je teda najmä seno. Malo by teda tvoriť hlavnú zložku dennej stravy. Pomáha činčilám predovšetkým v procese trávenia. Ak ho nemajú dostatok, časom by sa mohli objaviť zdravotné problémy, najmä s tráviacim systémom. Je však dôležité, aby bolo seno kvalitne a správne vysušené. Vlhké seno môže viesť k plynatosti, ktorá je pre činčily vážnym zdravotným rizikom. Seno by malo byť voňavé, zelenkavej farby a nemalo by pochádzať z lúk alebo polí, ktoré sú blízko cesty. Druhou dôležitou zložkou stravy činčil sú byliny. Byliny sú pre hlodavce rovnako dôležité ako pre ľudí. Niektoré pomáhajú pri tráviacich procesoch, iné posilňujú imunitu. Ďalšie udržiavajú zdravý vzhľad zvieraťa. Medzi najobľúbenejšie byliny pre činčily patria metán, nechtík, púpava, ibištiek, žihľava a medovka. Je ich tam mnoho viac, ale tieto majú najradšej. Môžete im teda podávať aj okvetné lístky, napríklad okvetné lístky ruží, samozrejme sušené. Nezabúdajte, aby ste činčilám dávali rôzne byliny a nepreháňali to s jedným množstvom. Podľa toho, ako som vám ukázala v tomto videu, ktoré je to doplnkové krmivo, ktoré sú tie granule a podobne, tak sú aj také, žiaľ, druhy alebo typy doplnkového krmiva, ktoré obsahujú farbivo. A to farbivo by činčilky skrátka nemali. Neodporúčame, pretože im to môže urobiť naozaj zle. Ja som už aj videla, ako napríklad niekto vyrába ako tie drevené tie hračky. Každé drievko bolo nejako inak sfarbené, tak prakticky ani toto by tam oni nemali mať, takéto veci. Ak už vyrábate, tak naozaj prosím pekne bez umelého sfarbenia. A žiaľ, nachádza sa strašne veľa takých farbív aj v tých doplnkových krmivách. Práve preto treba naozaj pozerať, ktoré čo obsahuje. Pozrite sa, čo je v tom. Akože už len na to, keď už na to pozeráte, tak vidíte, že tam to skrátka to farbivo je. Vetvičky, čiže drievko, ktoré som vám už spomínala, sú teda obzvlášť dôležité, pretože im pomáhajú brúsiť zúbky. Najmä čo obrusujú sú stoličky nachádzajúce sa v ich ústočkách. Každý hlodavec je pri nedostatku potravy ohrozený prerastením zúbkov. To znamená, že také brúsenie im pomáha regulovať dĺžku a teda veľkosť predných zúbkov. Pri dreve, ktoré im dávate, je ale dôležité dbať najmä, aby boli dobre vysušené a treba skontrolovať, či vetvička nepochádza z oblasti, ktorá bola podrobená chemickému postreku. Medzi najobľúbenejšie vetvičky patrí jabloň, lipa, breza, hruška, vinič, lieska a topol. A už ako som vám ukazovala v prechádzajúcej časti videa, okrem vetvičiek je dobrým každodenným riešením vhodné krmivo pre činčily. Hotové zmesy dobrej kvality treba tiež skontrolovať. Či to napríklad to doplnkové krmivo neobsahuje príliš veľa sušeného ovocia a orechov, ktoré sa v každodennej strave činčily neodporúčajú kvôli obsahu tukov a cukrov. A síce sa budem teda opakovať, ale naozaj pri tom doplnkovom krmive dbať na to,
aby tam skladka neboli žiadne zložky, ktoré pravdepodobne majú v sebe nejaké to farbivo. Najlepším riešením sú jednotné granule pre činčily, ktoré zabraňujú selektívnej konzumácie obľúbených zložiek. No a nakoniec pýtate sa na pochutinky, aké ovocia a zeleninu činčily jedia. Môžete im dávať jablká, goji či mrkvu, petržlen, avšak iba sušené. Naozaj odporúčam hlavne to sušené, pretože to čerstvé im môže vážne uškodiť. Činčily nepotrebujú veľa ovocia v strave, preto im tieto pochuťky dávajte pomerne zriedka, napríklad raz za 2 týždne, aby si na ne príliš nezvykli. Potraviny, ako aj sušená zelenina, ktorá je pre činčily veľkou pochuťkou, sú len doplnkami. A teraz trošku ASMR pre tých milovníkov, ktorí počujú, keď činčilka obryskáva drievko. No a samozrejme, ak by ste mali ďalšie otázky alebo zaujímalo by vás niečo viac o činčilkách, určite sa neváhajte pýtať v komentároch a ja vám čo najskôr odpoviem. Tak, dúfam, že ste sa dnes niečo opäť nové dozvedeli a ak sa vám teda video páčilo, určite zanechajte like, odber video zdieľajte ďalej, komentujte a činčilky vás teraz z spánku zdravia a uvidíme sa teda u ďalšieho videa. Čaute.